Extraligová finálová séria sa začala pred takmer vypredaným Zvolenským Hradiskom. Na odchode z Artmed je Petržalka, Medveď, Vašík a Sýkora. Futbalisti Sparty Praha sa boja o svoje životy. Zaujímavú kombináciu šibačkového pondelka s 1. aprílom doplníme aj my s aktuálnym športom. Dobrý večer. Veľkonočné sviatky sa pomaly, ale isto chýlia k svojmu záveru. Verím, že ste ich všetci prežili v príjemnej pohode a vo výbornej nálade. Ale ak by ste dnes mali predsa len chuť si svoju náladu ešte viac vylepšiť, máte k tomu vynikajúcu príležitosť, pretože je 1. apríl. Dobrý večer a dnešnou reláciou o počasí vás bude sprevádzať Klaudia. V Európe zajtra bude prevládať polojasné počasie. V strednej časti sa môžu vyskytnúť dažďové prehánky alebo búrky. Na západe bude polojasno, neskôr na britských ostrovoch pribúdanie oblačnosti a zrážky. Dažďové prehánky alebo občasný dážď môžeme očakávať aj na našom území, a to už dnes v noci. Prevládať bude polojasná až oblačná obloha s teplotami od 2 do 6 stupňov Celzia. Zajtrajší deň by mal priniesť zmenu na oblohe. S teplým slnečným počasím sa na pár dní rozlúčime, pretože už zajtra na niektorých miestach očakávame dažďové prehánky. Z mojej strany to nie je žiadny prvoaprílový žart. Zajtra na Slovensku bude polojasno až oblačno, na mnohých miestach sa vyskytne dážď, najmä vo vyšších horských polohách. Teplota cez deň sa vyšplhá na 15 až 19 stupňov a sprevádzať nás bude vietor severných smerov rýchlosťou 10 až 20 km za hodinu. Všetci Košičania zajtra by mali mať pre prípad prichystaný dáždnik. Prevládať tu bude polojasná obloha s dažďovými prehánkami a teplota sa vyšplhá na 17 stupňov. Vyzerá to, že spolu s veľkonočnými sviatkami odišlo aj slniečko. Zajtra bude polojasno, teploty 15 až 19 stupňov. V stredu sa nám ochladí, teploty klesnú na 11 až 15, no a aj štvrtok sa poniesie v rovnakom duchu. Verím, že táto moja posledná správa vám nepokazila vašu 1. aprílovú náladu. Lúčim sa s vami a želám vám úspešný štart do nového mesiaca. Vyše 80-ročný Slovák žije v kempe, denne pláva, surfuje a na bicykli jazdí 30 kilometrov. Záchranári varujú, že až 90% utopených dospelých plavcov má na svedomí alkohol. Krátko pred svojím odhalením nám brutálny vrah malého Kristiána pred kamerou tvrdil, že o tragédii nič nevie. Presvedčte sa o tom sami o 7:30 v novinách na Jojke. O 20:00 začne veselý večer Inkognito s vašimi obľúbenými hádačmi. Dobrú náladu budú o 21:00 šíriť aj detičky, zvieratká a nehody z domáceho videa. A o 21:35 prídu na rad tie najlepšie reportáže z minulých vydaní Črepín. Humor overený potleskom. O 20:00 Inkognito. O 21:00 Natočto. A o 21:35 Črepiny. Pre políciu bol hlavným podozrivým. Odhalenie tváre. Púd znie. Prišiel Liška kvôli alkoholu o vodičský preukaz? Po A áno, po B nie. Odpovedzte SMS-kou na číslo 7401 v tvare RP, medzera A alebo B a hrajte každý deň o skvelé ceny so seriálom Rodinné putá.
vyšetrovanie neznámeho hostia My veľký sa poznáme. Ako to ty môžeš vedieť? sa dostáva do slepej uličky. To je blbosť. Áno. Nie. Tým špecialistov TV Joj Nešepkajte. sa v poslednej chvíli pokúsi o zázrak. Ježišmária. Inkognito. Dnes večer na Jojke. I spent the last 3 years, almost 4 years trying to figure this out. It all leads to one person, and it's not who they think it is. He's been fooling all of you guys since day one. He's been putting little red herrings in everything, and he's been laughing at you guys and comparing the hands and comparing different dogs, and it's all linked, but it's hard to do. And they don't want it out, but I'm gonna get it out. I'm gonna do it. One person's in charge of it. One person is doing it, but these guys are all involved. All of this is linked. These two are linked. You think that all these dudes just own German Shepherds? That's not how things work. Look at the marks. Brown and dark brown, brown and dark brown, brown and dark. And look at this, man. They tell us eggs aren't bad for us. All of a sudden, an egg truck. It crashes in China. And look at this, man. Look at this, dude. Same date. You've been getting all this evidence just planted in your head. So right here, what Max Mofo talks about, he talks about how to Basic has left a bunch of Pepsi Maxes at his house. And right afterwards, what? Ethan and Hila start drinking Pepsi Max? That's not how things work. Everything's trying to trick you. I know what you guys are thinking. You guys are thinking that since it's YouTube, conspiracies can't happen. But that's wrong. Riddle me this. Max Mofo's friend Warren, he's in this video, he's in this video. He's all over Max's Instagram account, up here and down here, because they were trying to make us think it was How To Basic. And when that didn't work, they flipped the script on us, and bam! This guy shows up, and he's in this video, and he's in this video, and he's in this video, and he's in the Pennywise video, trying to get us to think we're smart enough to figure out who How To Basic is, so we stop searching. But you don't stop searching because they're red herrings. Here's the thing, all of this right here has led me to understand who How To Basic really is. I know who How To Basic is. And this right here is the egg that broke the camel's back. Here's the thing, I knew off the bat that it wasn't going to be a square or a conical hand type, okay? But here's the second thing, is what if I were to tell you that it wasn't any of the 7 hand types? What if I were to tell you that there is an 8th hand type? Oh shit. Tell me, it's not safe.